Samozrejme áno, ruské aktíva, ktoré sú zmrazené vo výške 300 miliard eur, sú prvotným zdrojom pre obnovu Ukrajiny. Samozrejme potrebujeme správny právny rámec pre toto použitie, pretože my nie sme ako Rusi, že dokážu peniaze druhých hneď zobrať, ukradnúť a použiť na niečo iné. Čiže potrebujeme vytvoriť správny právny rámec, ale existuje samozrejme jednotné politické rozhodnutie, že práve ruské aktíva musia byť použité pre obnovu Ukrajiny. Rusi sú tými ničiteľmi, ktorí ničia obydlia ľudí, ničia životy nevinných Ukrajincov a je dôležité, aby sa Ukrajina nielen postavila na nohy, aby bola obnovená a ruské aktíva sú prvotným zdrojom pre túto obnovu. Samozrejme nebudú stačiť a je dôležité vytvoriť právny rámec nielen pre verejné peniaze, ale aj pre motiváciu súkromných investorov, preto aby investovali do povojnovej obnovy Ukrajiny. Ešte jedna otázka, kde vidíte v tomto procese obnovy a modernizácie Ukrajiny Slovensko a možno slovenský príklad? Pre Slovensko je obnova Ukrajiny kľúčovou príležitosťou pre hospodársky rast. Osobitne pre východné Slovensko, ale aj pre všetkých slovenských podnikateľov, nielen v oblasti stavebníctva, v oblasti dopravy, v oblasti vzájomnej obchodnej výmeny, či už v potravinárstve, v spracovateľskom priestore. Existuje tu veľká príležitosť pri ukrajinskom možnom hospodárskom raste a pri tom, aby sme Ukrajinu čo najviac priblížili Európskej únie. Keď Ukrajina bude na našej európskej ceste, keď budeme čo najviac odstraňovať bariéry medzi Slovenskom a Ukrajinou, tak to pomôže nám na Slovensku, pomôže nám to vytvárať viac pracovných miest, pomôže to zlepšiť kvalitu života všetkých občanov. Čiže povojnová obnova Ukrajiny a približovanie Ukrajiny Európskej únie je vo výsostnom slovenskom záujme.